Tréner Miroslav Karhan postavil proti Severočechom najsilnejšiu možnú zostavu. Tá sa v zápase ujala vedenia v 6. minúte, keď sa o gól postarali uzdravení rekonvalescenti Yilmaz a Sloboda. Z vedenia sa Spartak tešil iba 10 minút. Po nedôraznom bránení Andelov v pokutovom území vyrovnal Patricio Stronati. V 26. minúte už Bolka viedla. Po zlej rozohrávke Grešáka sa nádhernou strelou na zadnú žrť prezentoval Marek Matejovský. Spartak mohol vyrovnať po šrancovom centri a zakončení Borisa Godála, pri ktorom Jakuba Diviša zachránila konštrukcia brány. Na druhej strane mohla Mladá Boleslav utiecť na rozdiel 2 gólov zásluhou Jana Chramostu, no Spartak najskôr podržal brankár Jakubech a po ňom aj Peter Čeglej. Po prvom polčase Trnava prehrávala 1-2. Naše inkasované góly vyplývajú z našich individuálnych chýb a to sa nesmie stávať, pretože myslím si, že na šance sme boli minimálne vyrovnaným mužstvom. V druhom dejstve nastúpila Mladá Boleslav s kompletne vymenenou 11-kou a tá mohla zvýšiť náskok zásluhou Jiřího Valentu, ktorý prehodil Adama Jakubecha, no opečiatkoval iba brvno. V 72. minúte sa už Mladá Boleslav radovala, keď po rohovom kope na dvakrát prekonal Jakubecha Douglas. Iskričku nádeje vykresal pre Spartak v 78. minúte Matúš Čonka, keď z priameho kopu vymietol šibenicu Vejmolovej brány. Andeli mohli nakoniec aj vyrovnať, no Čeglej strelou z druhej vlny tesne minul. Spartak preto zaznamenal v príprave druhú prehru, keď Mladej Boleslavi podľahol 2-3. Zápas mal dobré tempo a vidieť, že Česká liga je o niečo vyšší level, ako je naša, že Mladá Boleslav nás dobre napadala a mali sme s tým trošku problémy. Hoci bola Trnava českému celku vyrovnaným súperom, rozhodujúcimi sa stali štandardné situácie. Už sa nám to viackrát stalo aj v lige či v pohári a to už je každý zodpovedný za toho svojho hráča. Pokiaľ nebudeme plniť tie úlohy, tak príde nejaká štandardka, my môžeme hrať celý zápas dobre a sa nám to voní v site. Najbližšie sa Spartakovci predstavia v prípravnom zápase v sobotu o 10:30 na umelom trávniku v Senici. Andrej Zvolenský, Spartak TV.